Pimp My Ride bola americká show, ktorá chodila na jednom z najlepších, najbláznejších kanálov pre tínedžerov na svete. Áno, a nebavíme sa o ničom inom ako MTV, ale keďže ja som vyrastal na Slovensku, tak u nás to púšťali, sa mi zdá, na Jojke. Takže popri slavných reláciách, ako boli u nás Mavstory alebo Profesionáli, mal svoju show aj motherfucking X to the Z Exhibit, čo znie dosť cool, dokým si nevšimnete, že od X do Z je len jedno písmeno a to je Y. Takže preto sa ťa pýtam, why are you gay? Pimp My Ride bola show, v ktorej zobrali auta mladých dospievajúcich ľudí a vypimpili ich na maximum. Gang gang, skrr skrr. Stop it. Get some help. Túto show, ako som už spomínal, hosťoval populárny rapper Exhibit, ktorý ako mladý chodil do školy v meste Albuquerque, New Mexico. Neviem, či náhodou jeho učiteľom nebol Walter White a jeho spolužiak Jesse Pinkman. Exhibit sa ale vydal svojou vlastnou cestou a namiesto varenia perníku sa presťahoval do LA, kde začal v štúdiu variť single. Počas jeho rapovej kariéry sa jeho songy viackrát dostali na rebríček Hot 100 a mal featy napríklad so Snoop Doggom, skupinou Limp Bizkit, Dr. Dre a dokonca ho mal na feate aj Eminem. Exhibit mal silnú rapovú kariéru, o tom nie je pochyb, ale prečo ho hlavne poznám ja a myslím si, že všetci v mojej rapovej kategórii a myslím si, že všetci v mojej vekovej kategórii bola reality show Pimp My Ride. Táto reality show bola vysielaná od roku 2004 až do roku 2007. Počas tohto času stihli vydať 6 sezón a obsahovali 73 epizód. V tejto reality show zobrali staré autá, ktoré v niektorých prípadoch držali len za pomoci lepiacej pásky. Pri niektorých človek musel použiť páčidlo, aby sa dostal do vlastného kufra. Takže si musel vlastne vykradnúť vlastné auto. Niektoré mali bezpečnostný pás, ktorý si musel omotať okolo opierky hlavy na to, aby fungoval. A samozrejme smetí všade, kde sa pozriete. Proste ten druh auta, ktorý má väčšinou na sebe nálepku tuning nie je zločin a má ho váš spolužiak zo strednej. V garáži West Coast Customs a neskôr Galpin Autosports na nich vykonali extrémne kozmetické úpravy. Zapamätajte si slovíčko kozmetické, pretože sa ku nemu vrátime. A musím povedať, že pri tomto tuningu nemali zatiahnutú nikdy ručnú brzdu a išli do toho rýchlo a zbesilo. No. Ale niekedy chalani mohli aspoň trošku spomaliť. Lebo napríklad, toto je Set. Set štávu povedal, že má rád sladké. Takže preto mu dali do auta stroj na cukrovú vatu. Ale dali mu tam aj zadné dvere, ktoré sa otvárajú dohora, 2 televízie v zadnej sedačke, asi aby si každá polka mohla pozrieť to svoje, a ešte aj robota, ktorý hrá na triangel. Nepýtajte sa ma prečo. Tento účinkujúci dostal do svojej dodávky U-rampu, ešte aj 50-palcovú televíziu a ku tomu PlayStation 2, 2 obrovské subwoofery a 16 menších reprákov. A aby som nezabudol, zo sedačky mu spravili sendvič s vyhrievaním, aby sa mu mohli zohriať aj jeho 2 buchty. Robertovi spravili z dverí výherný automat. A aby sa dostal dovnútra, tak mu musí padnúť jackpot. Hej, ChatGPT. Aká je pravděpodobnost, že ti padne jackpot? Pokud byste chtěli vyhrát jackpot na výherních automatech, pravděpodobnost je 1 ku 20 milionům. To znamená... Je to 50-50, buď ti to padne, alebo nie. Ale ak by teda náhodou Robert tieto dvere otvoril, tak ho vo vnútri čaká piano. Piano? A v dobrom piane samozrejme nemôže chýbať ruleta. Dobre, tak tu už ma nič neprekvapí. A z výfuku mu strieľajú karty. Ja to jem, že karty z výfuku, ty kokot. Do tohto auta namontovali napríklad do kufra čokoládovú fontánu. Škoda, že nepozná Seta, lebo by si mohli spolu otvoriť cukráreň. A žiadne auto v tejto reality show nemôže byť kompletné bez televízie. A tým myslím televízie úplne, ale že úplne všade. Palubná doska, zadná sedačka, opierka hlavy, kufor, blatníky, CTčko. Áno, chalani dali jednej účinkujúcej do auta CTčko, pretože nikdy neviete, kedy si počas jazdy budete chcieť napríklad skontrolovať stav pečene. A televíziu dali tomuto účinkujúcemu dokonca za gauč. Hneď vedľa výrivky. A ak ti príde televízia málo, tak drb, tu je domáce kino. A ku nemu nemôže chýbať popcornovač. Akože keď som bol malý, tak som si myslel, že tento tuning bola najlepšia vec, ktorá vás mohla v živote stretnúť. A ono to na kamere takto vyzerať aj môže. Teda dokým nedostaneš do auta odšťavňovač. Ale za kamerou to zas až tak super nevyzeralo. V tejto reality show sa za kamerou odohrával celkom iný príbeh, lebo účinkujúci museli viackrát nahrávať svoje prekvapené výrazy, keď videli, že je pred dverami Exhibit. V niektorých prípadoch aj 10 krát. Čo by teda nebol až taký problém, keby tie dvere boli aspoň ich, pretože nejedenkrát zobrali účinkujúci zo svojich bytov, aby dokázali jednoduchšie natočiť zaparkované auto pred domom. A tieto domy vlastnila MTV.
na čo veľa ľudí nadáva, pretože táto show kvôli tomu to nebola autentická, ale na druhú stranu sú adresy týchto ľudí chránené a nemôže sa im nič zle stať. Takže za toto majú u mňa jedného zlatého bludišťáka. Ale s čím mám ja skôr väčší problém je to, že tvorcovia tejto reality show sú úplní klamári. Lebo napríklad, tvoje auto je v hroznom stave a odpada z neho farba? Lož. Nejedenkrát ho nastriekali špeciálnym prípravkom, aby farba opadávala a auto vyzeralo byť proste zadané. Jake mal vo svojom aute rozhádzané desiatky špakov po svojej tete, ktorá stále fajčí. Popri tom to bol aj rišavý zúfalec bez kamarátov a že vraj bez frajerky. Tiež lož. Jeho teta toľko nefajčila. V tejto show to nejedenkrát vyzerá, že táto prerábka trvala tak maximálne do týždňa. Tiež lož. Niekedy prerábka trvala aj 7 mesiacov. A účinkujúci si museli počas tejto doby vybaviť prepravu sami. Ale aspoň keď tak dlho čakali, dostali aspoň úplne opravené nové auto. Tiež lož. Autám síce zmenili fasádu a aj interiér, ale opravy motora a podobné technické veci skoro vôbec chalani neriešili. Takže po 7 mesiacoch čakania sa napríklad našemu Setovi pokazil motor a musel si ho dať opraviť za $1700 z vlastného vrecka. V tomto rozhovore Exhibit hovorí, ako jednému účinkujúcemu odpadol volant. Čož by nebol až tak úplne problém, keby počas toho nešiel na diaľnici. Účinkujúci dostali vychytávky, ktoré sme videli. Tiež lož. Nejedenkrát po odvysielaní museli tieto vychytávky odstrániť ľuďom z auta, pretože boli nepohodlné alebo doslova nelegálne. Ako napríklad plamene šľahajúce z výfuku. Potom tu bolo napríklad aj terárko so živými plazmy, alebo našemu chudákovi Setovi zobrali aj jeho cool zadné dvere. Pretože keď sa pozriete, nemohol si dozadu ani sadnúť a samozrejme znova to bolo nelegálne. Chudák Set si toho vytrpel asi najviac. Furt mu tam hovorili, aký je tučný. Prišiel úplne o všetko, mal rozbitý motor, ale tak aspoň mal stroj na cukrovú vatu, ktorý fungoval. Tiež lož, pretože na tento stroj na cukrovú vatu nedali špeciálny kryt. Takže keď si chcel Set túto cukrovú vatu pripraviť, zadrbal tým polovicu auta. Kokos, táto reality show, to je samá lož. To čo bude ďalej? Niekto mi povie, že Exhibit nie je jeho pravé meno? Počkať. Ale do